Na nebi žiarili sláva a moc. Svätý spev anjelov oživil noc. Nadšene spievali, pastierom hlásali: Pán Ježiš zostúpil, nebeský hosť. V betlemských jasličkách položený spočinul Mesiáš vytúžený. Nebesia opustil, chudobu okúsil, aby svet vykúpil z hriechov a vín. Pane náš, Ježišu, príďže i k nám, srdcia nám povznášaj ku nebesiam. Nech svet už pozná raz, že Ty si poklad náš, vesmíru, smrti i života Pán.